V Levoči sa uskutočnilo vzdelávaco-diskusné podujatie, ako byť úspešný na trhu práce EÚ. Je zamerané na v podstate dve cieľové skupiny. Prvá sú mladí uchádzači o zamestnanie, evidovaní na úrade práce. Na druhej strane sú to budúci absolventi strednej školy, ktorá takisto príde. Je to miestna stredná škola, ktorej študenti sa zúčastnia tohto nášho programu. Pri prezentácii spolupracovali 4 európske siete, a to Europe Direct, Europass, EURES a NIVAM, Národný inštitút vzdelávania mládeže. Všetky tieto aktivity týchto sietí sú zamerané na pomoc mladým ľuďom, ktorí buď sa pripravujú na vstup na trh práce, alebo boli neúspešní a potrebujú ho zopakovať, ale už iným, lepším, profesionálnejším spôsobom. Na začiatku bola krátka prezentácia sieti a potom sa účastníkom osobitne predstavili všetky stanoviská. Aby jednak vypočuli informácie, ktoré im poskytnú kolegyne ako lektorky a poradkyne za jednotlivé siete a takisto aj kladli otázky, prípadne našli možno nejaké rýchle riešenie aj pre seba a hlavne ten postup, kontakty, informácie, ktoré im pomôžu sa rozbehnúť ďalej. Vlastne také najznámejšie nástroje, ktoré Europass poskytuje, sú životopis, motivačný list a vytvorenie online profesného portfólia. Každý užívateľ si vytvorí svoj vlastný účet, do ktorého vlastne má on iba sám prístup a môže zdieľať tieto dokumenty vlastne so zamestnávateľmi, či už sa uchádzajú o miesto na Slovensku alebo aj v zahraničí v Európe. Služby siete EURES sú služby, ktoré sú poskytované širokej verejnosti. To znamená, že nie sme my, napriek tomu, že sme služba, ktorú človek nájde na úrade práce po celom Slovensku aj v rámci celej Európy, nie sme služba, ktorá je určená iba uchádzačovi, ktorý je aktuálne evidovaný na úrade práce, ale sme služba, ktorá je určená pre širokú verejnosť. Sme sieť, ktorá poskytuje informácie, poradenstvo, podporu všetkým, ktorí sa rozhodli žiť, pracovať alebo študovať v rámci Európy. Rovnako pôsobíme aj preventívne v spolupráci s ďalšími inštitúciami, aby každý človek, ktorý si hľadá prácu v zahraničí, vedel, ako sa zorientovať a ako si nájsť bezpečnú prácu. Môžeme sa opýtať, či je vám toto stretnutie napomocné? Určite áno. Hlavne pre tých mladých ľudí, ktorí si hľadajú zamestnanie. Som pri prvom stanovišti, ale zatiaľ je to celkom fajn. Uvidíme tie ďalšie, že ako budú prebiehať a či to bude napomocné. Celé podujatie spolufinancovala Európska komisia z grantu v rámci iniciatívy Extra míľa.